Pretože sa neodmieta takéto pozvanie a pretože ja som vlastne od malička sledovala túto show a vždy ma to bavilo a vždy som si vravela, že keby som raz sedela na tom mieste, tak by som na seba bola asi veľmi hrdá. A myslím, že aj moji rodičia, takže preto. No, tak na čo sa môže? Na nejaké filmy, ktoré som točila v zahraničí, na tých ľudí, s ktorými som točila, na ten rebríček, ktorý ma nejak vyhodnotil medzi 100 najkrajších tvári sveta a takéto veci. Verím, že keď ma niečo také napadne, tak sa to spýtam v tom okamihu. Teším sa veľmi a zatiaľ som na seba pyšná, že sa udržiam v takej hladine celkom pokojnej. Uvidíme, čo to bude o pol hodinu.